čiara je David. Dobre, nevadí, poď. Kalani, tu si sadneme. Tu sa pohne. Poď, Ivo! Ivo, go! Ešte. Pán tréner. Áno, máte. David, poď, ešte, boju, David, pomôž! Dobra, to je ono, Šimi, super. Poď, David, musíš pomôcť. Čiara, hej, chalani, útočníci, kde sme? Maťo, postav! Niko, poď! Čím je? Aha! Môže? Daj si, čím je, poď! Čiara, poď! Jonáš, rýchlejšie! Poď, hore! Niko, pomôž! Niko, poď! Poď, Čiara. Dobra, nađeme, poď. David, poď, Čiara, hej! Niko, poď! Teraz musíš. Ešte, Šimi, ešte. Ešte, poď. Ešte. Dobre, máme, super. Poď, Čiara. Niko, choď prídeš. Dobre. Nie. Čiara, poď, dlhá Čiara. To je ono. Poď. Teraz musíš ísť. Ešte, David. Poď, šlapaj. To je ono. Ešte. Dobre. Modrý Alty postav. David pred loptu, tu na. Tak bude házať pred neho sa postav. Šimi, pôjdete, Šimi, hej. Dobre, máme, poď. David preš. Linia. A Niko pôjde. Niko, poď. Poď. Daj. To je ono. Ivo! Dobre, máme, Ben. Majuro, otočej, Majuro, poď! Pozrel som celú galériu 3 Majuro! Už. Ešte, Ivo, poď! Čo? No, teraz začne. Ešte. Nahraj! Nahraj! David, Ivo. Dozadu! To je ono. Ivo je! Dobre, poď! A Čiara! Poď, Čiara! To je ono! Niko! Poď. Kus. Áno, máte. Priprav, hej! Nebe to ako hra! Doľava, doprava. Otoč, hej! Poď! Joňa, uvoľni sa mu. Ešte, poď! Nechaj! Červený dole! Po čiare, hoď! Dolu po čiare! Poď, hej, Olie! To je on! Už, posuň. Oli, makaj! Jaj, škoda. Po čiare! Hej! Jonáš! Oli! Jakub, tvoja! Musíš ešte! Dobre, Oli! Kubo, dozadu, poď! Kubo, dozadu! Timo! Niky, natvrdo, nechaj sa otlačiť. Oli, makaj! Nie, to stred. Jaj, škoda. Oli, musíš lepšie. Dobre? Musíš lepšie.
Oliver, daj Olivere! Čara, Vives! Vives! Dvakrát 25, tam zbrojím tým Ja vedel. som ešte dávno nehádal, vieš. Aj, Oliver, ty kokso. Ježiš, čo robíš? Kubo, poď Oliver, veď si vytrvalej. Jakub, poď, spraví chybu! Brankár. Ešte, naháňaj, naháňaj! Dobre, ber. A počiaraj, Kubo je. Kubo je, počiaraj. Poď. Dozadu! Dobra. Tivo! Bolo dobro, ali si bol len prv na brankára, a máš pokoj. Tam je ide, aha, Tivo, aha. Pre brankára, Tivo, pre brankára. Priprav, čarovi, priprav. Ti ne žijeme, špički, žiješ. Oli, pomaž, Oli. Jaj. Dobre, červeni vole! Se da staviti. Timi, došali! Poď, stavi! Dívaj sa, lebo pôjdeš dole, ty bravi! Ty za ním chceš vychváľovať. Takže to špetíš potrebuje sa chodí. A tam boli teda hráči, ako som si no jasne, Niko, poď, Niko, spred! Niko, spred, poď! keď to bol ďalší. Brankár. Ivo, Raka! Teraz, Niko, poď! Niko, David, pomôž! Šimon! David, spred! Šimon! Poď mu s ním, Niko! Sám! Pozri, ja som mal pozri na môj kúpať, ja som mal zlato okoronu. Počiarne, poď! Hej, neviem. Jaj. A čo tam ja? Poď! Ja sa ešte nemám chrániť. Ale niečo povedať, že budete sedieť, sadíte tu na. Niko, kde si? Niko, musíš ísť! Niko, boha, tam bol, učil tam. Na čo ideš, povedz mi? Na čo ideš? Čo ty ideš spolu? Sadíte si, dobre? Evo ono. Ivo, Šimi, poď dočiali mu. Ovo je ono. A počekaj, tak, poď. Ešte, pravi. Dobre, háč, ber. David, po dole. Po dole, ustroj sa normálne a vtedy pôjdeš na jeden hor, ty budeš. Teraz dám. Poď, teraz Ivo, poď. Do polihriska. No a vypal to. Niko, poď. Dobre, máme aj super Šimi. Čiara, počiare. Jakub, tvoja, poď! Poď. A robíš ho. Faul, daj. Jaj. Červení dole, Kubo, ostávaš. David, ty ostávaš. Ustrojený. Kde je on? Nech robíš celý zápas, že si budeš špici.
To je ono. Ti musiš. Nie. Chodź, pociągnij. A, Pođi. Evo, ešte, ti Oli. Oli, pođi, ešte, to je ono. chodź. Pođe, dozadu, ej! Tam! Jakub, poď! Poď! Chodź, Jonio, chodź. Robisz to. Pođi, Jare. Chodź, Jonio. Pođi, Jare, to je ono. A robiš ovo, to je ono. Pođi, beha me, brat! Tu, chodź. Jaj. Adam, bliżej. Jare, pođi, Jare! Oli, viac beha, musíme viac beha. Mamy rok. Timo, ostaň, tam. Doňho! Poďme červený! Super, Jonio. Kubo, Kubi, hoj, hej, tu čiare, gdje sme? Počkaj si. Poďte, poď! To je ono! A čiara! Amo Karo! Daj! To było za ciemno. Poď! Simi, ešte si pomôž do zadnú brankáru, dobre? Hráčov. Poď, tu ti pôjde, počiare, hej! Oj. Maťo, zostaň tam! Kubi, gdje stojíme? Aha, už tam stojíš. Poď tam, hore, úplne, poď hore. Aťo, postav si ju. Poďme, Volen! Poď, Timonen. Poď, Kubo, poď, a čiara. To je ono. Dobra, poď. Máme, červení majú ghost. Poď, červení. A počiare, Kubovi počiare dolu. Dolu Kubovi. Poď. To je ono. Hajde sám. Volen sa netlač! Kubo, dozadu. Jaj. Oli, kde stojíme? Dávaj, poď. Aha, tu máš, poď. Maťo, to musíme rýchle. Teraz Dávaj, všetci, poďme. rozpiť, poďme! Juraj! Mamy. Chodź, Jonio. Poď! Posuń. Šlapaj, stojonči, nechaj. Máme. Juraj! Máme, červení majú. Čo modré? Maťo. Teraz získaj! Poď! Poď, dobre. Poď, máš ho, Kubo. Oli, pomôž! Dobre, už. Daj tam už Kubovi. Timo, hej! Timo, aha, 11. Nie, Maťo! Dobre, červení dole! To je auty. Poďme červený! Auty, Timo! Niko, bližšie! Sylo! Poď! Poď, šlap. Dobrá, Niko, dobrá! Dobre! Otoč! David, musíš ísť ty! David, poď! To je ono! Dozadu! Ber loptu! My mamy. Hač! Bania mali.
Daj! Poďte, dáme ďalej, poďte, ešte vyrovnáme, poď! Máme čas, hraj! Ešte, poď! Odskočili si mi! Vaja! Otoč! Dobre, pekne! Poď, Niko, poď! Poď! Ešte! Hraj, David, vykoči sa na to! Poď, Niko! Boha, veď nestoj. Ja neviem, ale... Niko, dozadu, pomož! Ivo! Ajdi neko, dobre? Nie len tak, navedi gola. Podavi. Pekne. David, poď, máme do, poď! Ja som chcela spýtať, či zajtra situáciu. Dobre. Adam, behaj, Adam! David, nevládzeš, alebo Adam, behaj! No tak potom dávaj! Poď! Poď po ňom! Teraz to máš. Oj, ono, ešte. Dobre, priprav, hore, poďte. Hore, hej, ty ste. Vystrel. To je bránčar. Dobre. Poď ešte. Voli to bol gól, voli. Vážne. Poďte, musíme vyrovnať, dáme gól! Máťo, dobrávi! Neviem, koľko bolo. No veď, sám je tam priprav. Prehráva, ale my sme slabí tam. Poď, Jakub! Makaj, Kubo, makaj! Výborná, nový. Ruky! Dobre. Hneď, Pološ! Hneď! Poď s ňou trošku! Poď s ňou! Že nie je Peťka. Teraz, Samo! Poď, Samo, teraz! Adamovi. Adam! Máťo, brána! Rohy, poď! Jonáš!
Do stredu. Za tebou je. Čím je chodí? Do útoku, iš do ľavého útoku. Aneška, pošli Vladkovi, jak si to našetřila. A počiare. Super. Viděl jsi to? Tak choď k němu domů a nauč se to. Poď, Otoš, nevadí, poď. David. Poči mi, poč! Poči mi, no! Super! Poči! Dávaš touto dole. Perfektne! Jakub, preč! Poďte, dáme gól, jeden gól ste. Dobre, jeden gól. Ideš, Kubo, ideš ty. Kubo. No daj! A vykopni! Vykopni, zdieľaj! Chytíš! Dobre, červený pripravíš, Oliver, ty ostávaš. Okej, daj. Jeden gól! Pěkně ho. Ještě. Dobre, otoč. Počkaj, Páťo, počkaj, polož červený dole. Červený, poďte dole. Tými ti ostáva. Dobre, hraj. Kto je tu obranca? Tými, poď. Dobre, poď, hraj. Hraj. Teraz sa pôjde sa navrať. Poď. Čo sa vozíte, čo nemáte čo robiť, aj hokej, čo? Hokej, aj tak robte. Dobre, ešte Šimi, poď, ešte. Aj, no dobre. Ešte Šimi, otravuj, to je ono. Super. Otoč Šimi za tebou. A tu sme nabili. Šimi, dozadu, to je ončo. Máte, ty ste páni, ty vole, na impact. Ještě. Dále. Daj! Poď, Matias. Šimi, dozadu, doňho! Mati. Matias. Dobre, máme, poď, Čiari, David, poď. Čiari, poď. Daj. Poď, Šimi, poď. Niko, poď, tiež loptu, ne? Beháme červený! Volá, na nohy, Šimon, hore, poďme naspäť. Ešte poď, výbojuj, poď. Ešte poď, výbojuj. To je ono, poď.
Dobre, poďte do čeli, na zem! Poď, Niko, poď! To je! A čo, tu sa rozhodne? Poď. A daj mu tam. Dobrá, pekná. Otoč, hore. Hore otoč. Ivo. Otoč, poď Ivo, poď, hľadaj. Po ňom nemôže ísť. Niko! Dobre, postavte sa. Oli teraz sa. Behajte. Loptoši. Poď, rozhodni sa, koho máš? Janošik, poď! Dobre, červený dole! Máme auty, pekne. Poď, máme auty. Na svapy, keď prehrávajú, to je žerný. Nie? Aspoň, že na druhej strane vyhrávajú. Vyhrávajú tam? Určite. Teda neviem, myslím si, ale to 3 góly dali. Aj nám, ale... Musím vyhrieť, som to tak Holo, po ňom! Kubi, aha, poď! Nemaš stáť! Poď sa mu! Jakub, poď! Poď, pokazi! Poď! Poď! Oj, dobre, myslel medzi nimi. No! Jeden aspoň! Bože! A chrániče po celom ihrisku. Poď. Počiari. Oli je, aha. Prikryjú. Ale nesmie prejsť cez teba! Oli, povor zadu! Dobre, stúpaj, Timo. Oliver, nie prejsť!
Ešte pôjdeme na druhú, domáci odstávajú. Dobre.